Čaute všetci a vitajte pri AI News z Mama je Guru. Podcaste, kde sa snažíme zistiť, či je umelá inteligencia náš nový najlepší kamoš, alebo skôr ten trápny strýko na oslave, ktorý sa snaží byť cool, ale všetkým je za neho trápne. A tento týždeň, priatelia, ten strýko bol naozaj vo forme. Takže čo ma vytočilo? Začnime doma. V Košiciach sme mali veľký tech festival, kde sa predvádzala robotka Sofia, ktorá hovorí 20 jazykmi. Veľká paráda, svetová úroveň. A presne v tom momente, keď sa všetci tľapkali po pleci, aký sme super inovatívni, vládny komisár pre AI sa postaví a s kamennou tvárou povie, že pri 99% AI nástrojov, ktoré používame, vlastne ani len netušíme, kde naše dáta končia. Chápete to? Chápete to? To je ako keby ste si kúpili super bezpečné auto a predajca vám pri odovzdávaní kľúčov povie: Jo, a mimochodom, brzdy sme outsourcovali nejakej firme, o ktorej sme nikdy nepočuli, ale držím palce. A potom tu máme Hollywood. Vznikla nám prvá plne umelá herečka, Tilly Norwood. A jej tvorcovia sebavedomo vyhlasujú, že z nej bude nová Scarlett Johansson. Dokonca jej spravili LinkedIn profil. Herečka Emily Blunt to počula naživo v podcaste a jej reakcia bola, citujem, Dobrý Bože, sme A ja s ňou absolútne súhlasím. Predstava, že nejaký programátor v Silicon Valley si myslí, že môže nahradiť roky driny, talentu a charizmy algoritmom natrénovaným na ukradnutých filmoch, je vrchol arogancie. To je ako tvrdiť, že si viete uvariť michelinskú večeru, lebo ste si pozreli 3 videá na TikToku. Takže pripútajte sa, lebo dnes to bude o veľkých snoch a ešte väčších zlyhaniach. Ideme na to! AI. Hračky pre mami a iných smrteľníkov. Dobre, poďme sa hárť. Vitajte v AI hračkách, kde testujem veci, ktoré vám môžu reálne zmeniť život, alebo aspoň víkendový projekt. A dnes tu mám niečo pre každého, kto si kedy v sprche spieval a myslel si, toto by mohol byť hit. Priatelia, zoznámte sa so Suno. Konkrétne s novou verziou v 5 a ich novinkou Suno Studio. Suno je v podstate AI generátor hudby. Napíšete mu text, poviete mu štýl, napríklad smutná country pieseň o strate ponožky v práčke. A on vám za pár sekúnd vygeneruje kompletnú skladbu aj so spevom. Kde sú tie rána, tiché, stratené? Ponožky sa smiali, v kúte zastrčené. Prázdna práčka, len ozvena sa smeje. Kde miznú ponožky? No toto ani AI nevie. A tá nová verzia V5. Tie vokály sú konečne na úrovni, že to neznie ako vaša navigácia po 3 panákoch. Znejú autenticky, s emóciou. Je to šialené. Základná verzia je zadarmo, ale ak ste to v tej sprche mysleli vážne, ProPlán za $8 mesačne vám dáva viac kreditov a prístup k najnovším modelom. A to sa oplatí. Ale teraz to najlepšie. Suno Studio. To je ich nový plán. Za $24 mesačne a je to v podstate prvá generatívna DAD. Za profi program na nahrávanie hudby. Predstavte si to takto. Máte nejaký nápad. Napríklad si nahráte na mobil, ako si brnkáte na gitare. Nahráte to do Suno Studia a poviete mu: K tomuto mi dogeneruj basu v štýle funku, bicie ako z 80. rokov a vokály, čo znejú ako Freddie Mercury. A ono to spraví.
Kde sú tie rána tiché, stratené? Ponožky sa smiali v kúte zastrčené. Prázdna práčka, len ozvena sa smeje. Kde miznú ponožky? Samozrejme, je tu aj tá druhá strana mince. Presne v momente, keď Suno toto spustilo, veľké nahrávacie spoločnosti ich zažalovali za to, že sa údajne trénovali na hudbe stiahnutej z YouTube. Takže je to klasický príbeh. Technológia nám dáva úžasné možnosti, ale zároveň otvára Pandorinu skrinku plnú právnikov. Ale kým sa dohodnú, my si môžeme za pár drobných skladať hity. Dobre, teraz na chvíľu zvážnieme. Pretože tento týždeň sa stalo niečo, čo je pre celý ten AI humbug absolútne kľúčové. Spoločnosť OpenAI, tí, čo nám dali ChatGPT, v tichosti zverejnila výskum, z ktorého mrazí. Priznali, že ich najnovšie a najmúdrejšie modely halucinujú. A nie len to. Halucinujú viac ako ich starší a hlúpejší predchodcovia. Počkajte. Nechám to chvíľu vstrebať. Po rokoch rečí o tom, ako sa AI zlepšuje, ako je presnejšia, ako sa učí, nám firma, ktorá je na čele celej revolúcie, v podstate povie: hej, ľudia, taká sranda. Ten náš model o 4 mínus mini si vymýšľa takmer v polovici prípadov. To je viac ako dvojnásobok oproti starším verziám. To je, ako by ste si kúpili najnovší iPhone a zistili, že má problém s telefonovaním. Je to fundamentálne zlyhanie v tej najzákladnejšej funkcii. A oni to nie len, že priznali. Oni matematicky dokázali, že tieto halucinácie sú nevyhnutné kvôli spôsobu, akým tie systémy trénujú. A teraz si to dajte do kontextu. Presne v tom istom týždni OpenAI oznámila partnerstvo s Nvidiou za $100 miliárd. 100 miliárd. Na nákup miliónov grafických kariet, ktoré spotrebujú toľko energie ako 13 miliónov amerických domácností. A na čo? Aby trénovali chatbotov, ktorí sú sebavedomo mimo v polovici času. My tu budujeme infraštruktúru, ktorá konkuruje rozpočtom a energetickej spotrebe malých krajín, aby sme vytvorili technológiu, ktorá je preukázateľne čoraz lepšia v klamaní. A to je tá pointa, o ktorej nikto nehovorí. Nejde o to, či AI bude múdrejšia. Ide o to, že ju robíme presvedčivejšou. A keď máte niečo, čo je extrémne presvedčivé, ale zároveň extrémne nespoľahlivé, nevytvárate inteligenciu. Vytvárate dokonalý nástroj na chaos. Je to ako dať megafón a oblek na mieru tomu najväčšiemu klamárovi, akého poznáte. Bude znieť úžasne. Bude znieť dôveryhodne. Ale stále to bude len klamár. A my do toho práve investujeme $trilióny. Premýšľajte o tom. Reklamný blok Slovo sponzora. Už vás nebaví, že si vaša AI nič nepamätá? Že jej musíte každú konverzáciu vysvetľovať odznova, ako keď sa snažíte svokre vysvetliť, ako funguje Netflix? Predstavujeme Meme Machine Personal. Jediná AI, ktorá si pamätá všetko. Vďaka našej prelomovej technológii epizodickej pamäte si Meme Machine zapamätá každý váš rozhovor, každý váš projekt, každú vašu preferenciu. Už nikdy nebudete musieť opakovať: nie, ja som vegetarián, alebo pripomeň mi ten nápad, čo som mal minulý útorok. Meme Machine Personal. Pretože vaša myseľ by sa mala venovať tvoreniu, nie pamätaniu. Dobre, Meme Machine. Samozrejme, neexistuje. Zatiaľ. Ale tento reklamný priestor je úplne reálny. Takže, ak máte produkt alebo službu, ktorá nie je úplný nezmysel,
a chcete, aby sa o nej dozvedeli ľudia, ktorí majú mozog a zmysel pre humor, toto miesto môže byť vaše. Virtuálne versus reálne. Dobre, poďme si niečo vysvetliť. Tento týždeň sa diali veci, ktoré dokonale ilustrujú rozdiel medzi tým, čo nám AI sľubuje, a tým, aká je realita. A najlepším príkladom je Biblia. Áno, Biblia. Jedna firma sa rozhodla, že Biblia je asi málo cool pre dnešnú mládež, a tak ju nechali pregenerovať umelou inteligenciou. Výsledok? Kniha Zjavení vyzerá ako trailer na videohru Dungeons and Dragons so 7-hlavým drakom a výbuchmi. Nazvali to Marvel Universe viery. Chápete? Vzali jeden z najkomplexnejších a najposvetnejších textov v histórii a spravili z neho akčný film. To je presne to, čo AI robí. Nerozumie kontextu, nerozumie hĺbke, ale vie spraviť pekné obrázky. Je to ako keď sa môj 7-ročný Lionel snaží presvedčiť, že si upratal izbu. A pritom len všetok neporiadok napchal pod posteľ. Zvonku to vyzerá dobre, ale tá podstata tam chýba. Building on the analogy, more serious. A potom tu máme ten druhý extrém. Meta spúšťa AI asistenta na rande, aby vám radil, čo máte povedať, ako máte flirtovať. Takže na jednej strane máme AI, ktorá z posvetnej knihy robí komiks, a na druhej strane máme AI, ktorá z najintímnejšej ľudskej interakcie robí videohru s návodom. A v oboch prípadoch je problém rovnaký. AI nerozlišuje medzi fikciou a realitou, medzi posvetným a banálnym, medzi pravdou a totálnym nezmyslom. Pre ňu sú to všetko len dáta. A to je ten najväčší rozdiel medzi virtuálnym a reálnym. My ľudia vieme, alebo by sme aspoň mali vedieť, že niektoré veci sa jednoducho nerobia. Že z niektorých vecí sa nesranduje. A že niektorým veciam sa jednoducho neverí. A i to nevie. A preto je na nás, aby sme si zachovali zdravý rozum. Pretože keď ho stratíme, tak nám nepomôže ani Marvel verzia Biblie, ani AI asistent na rande. Mamaja radí. Aj prežitie pre zaneprázdnených. Praktické, užitočné, energické. Dobre ľudia, čas na praktické rady. Máte pocit, že vám život preteká pomedzi prsty? Že sa ráno zobudíte a už meškáte? OpenAI práve spustilo niečo, čo by mohlo byť buď vaša záchrana, alebo posledný klinec do rakvy vašej prokrastinácie. Volá sa to ChatGPT Pulse. Predstavte si, že sa ráno zobudíte a namiesto toho, aby ste pol hodinu scrollovali e-maily a správy a snažili sa zistiť, čo sa deje, ChatGPT vám naservíruje 5 až 10 prehľadných kariet. Sú to personalizované súhrny, ktoré vytvoril cez noc, kým ste spali. Zosumarizuje vám najdôležitejšie e-maily, pripraví vás na mítingy, ktoré máte v kalendári a dá vám prehľad správ z oblastí, ktoré vás naozaj zaujímajú. Už žiadne preberanie sa balastom. A teraz k tej dôležitej otázke. Koľko to stojí? Táto funkcia sa postupne spúšťa pre platiacich používateľov. Najprv pre tých s najdrahším proplánom, čo je okolo $200 mesačne. To je skôr pre firmy, ale potom príde aj na plus plán, ktorý stojí $20 mesačne. A úprimne, ak ste freelancer, malý podnikateľ, alebo len extrémne zaneprázdnený manažér či rodič, tých $20 môže byť najlepšia investícia do vášho mentálneho zdravia. Je to ako mať osobného asistenta, ktorý vám každé ráno pripraví kávu a noviny. Len digitálne. A bez toho, aby vás súdil za to, že ste zase zaspali. Takže, sledujte si svoje ChatGPT účty. Keď vám tam naskočí možnosť aktivovať Puls, vyskúšajte to. Možno zistíte, že rána môžu byť aj celkom príjemné. Alebo aspoň o trochu menej chaotické. Outro a záverečná myšlienka. A sme na konci.
Aký týždeň. Zistili sme, že AI je čoraz lepšia vo vymýšľaní si, že vlády sa hrajú na inovatívne, aj keď nemajú páru, čo robia, a že za $24 si dnes môže každý z nás zložiť hit, ktorý možno napísal robot, ale znie prekvapivo ľudsky. Je to fascinujúci chaos. Ak sa vám tento chaos páčil, viete čo robiť. Odoberajte, lajkujte a hlavne mi napíšte do komentárov, akú najabsurdnejšiu pieseň by som mala na budúce vygenerovať v sune. Téma Óda na nevypratanú umývačku riadu je stále voľná. A moja myšlienka na záver. Tento týždeň niekto spustil webovú stránku s názvom AI Darwinove ceny, ktorá oslavuje tie najhlúpejšie zlyhania umelej inteligencie za posledný rok. A to je geniálne, pretože AI vám možno napíše kód, ale potom spanikári a zmaže vám celú databázu. AI vám možno objedná jedlo, ale objedná vám 18 000 pohárov vody. AI dosiahla úroveň ľudskej nekompetentnosti. A to je vlastne upokojujúce. Všetky tie nedokonalosti, chyby a totálne zlyhania. To je to, čo nás robí ľuďmi. A vyzerá to tak, že je to aj to, čo robí AI, použiteľnou. Aspoň na zasmiatie. Majte sa krásne, používajte technológie s rozumom a hlavne overujte si zdroje. Najmä, ak vám ich odporúčí robot. Čaute.